Zdravím vás, priatelia. Na dnešnom videu by som vám chcel ukázať novú montáž na part alebo pulzár prístroje, ktorá je vlastne na rýchlo upínacom systéme na motýliky. Keďže originál part montáž nie je až tak šťastne vyriešená, máme za ňu náhradu, ktorá je v ďaleko kvalitnejšom prevedení, ako je táto originál. Takže si ukážeme, ako si ju prehodíme. Takže pôvodnú montáž máme dole. V tejto montáži máme vlastne taký vymeržovací pliešok ako podložku, ktorý ide vlastne medzi prístroj a šínu. Táto montáž sa skladá z dvoch častí, ako môžete vidieť z vrchnej šíny a z výver montáže z dvojdielnej, ktorá je vlastne prichytená na vrchnej šíne. Vrchná šína je z duralu, z leteckého hliníka, a spodná časť je vlastne z kovu. Takže máme založené, vymenené. Skontrolujeme zatiahnutie. A túto montáž môžeme priamo hodiť na pikatiny, líštu, na zbraň. A v podstate už podľa potreby vzdialenosti si vieme nastaviť vzdialenosť potrebnú pre každého zvlášť, ako komu vyhovuje. Takže rýchlo upínacie motýlíky dotiahneme a montáž máme prichytenú. Pokiaľ by nám vadilo, že motýlíky sú na pravej strane, v prípade guľovníc na pravú stranu, táto časť sa dá prekrútiť a viete si obrátiť opačne. Dúfam, že sa vám táto naša novinka bude páčiť. Ďakujem za pozornosť.